leta, čiže naozaj mám taký pocit prázdnin. Teším sa z toho, že ráno pôjdem na film, pôjdeme si zahrať golf, že pôjdem na vernisáž, že zažijem zase túto košickú atmosféru tohto festivalu, ktorý je výnimočný. Viete, že tu stretnete ľudí rovnakej krvnej skupiny a že je tu dobre, že sa tešíte na to, že sa po roku opäť stretnete. Myslím si, že ani ten dáž to nejako neprekazil, skôr by som povedal, že to umocnil. Cesta do fantázie, cesta niekam do takých zákutí mysle, kam sa možno ani sám neodváži vydať. Film je pre mňa mágia, ktorá prináša pocit radosti, pocit sklamania, pocit poznania. Každým rokom je to lepšie a lepšie, ja nechápem. Ako táto kaviareň Slavia, to je niečo úžasné. Keď sa pozrite sa, pán kameraman, skutočne pozrite sa. Čo by hral Art Film Fest, keby bol postava? Bol taký genius loci. Určite niečo také veselé, príjemné. Áno, niečo komické. Ale ja si myslím, že tento herec Art Film Festival by si nevyberal ako správny herec nejakú rolu, že hrám len veľké. Ďačne by zahral aj menšiu, keby bolo treba. Fantastického východňara s plným elánu, strašným vtipom a s fantastickým humorom Milana Lasicu. Takže Art Film, držím ti palce, buď stále taký, aký si doteraz.